Takže čaute, je to nové videjko, toto je extrémny špeciál Zvonkohra plus. Takže máme tu môjho strýka, takže môj kamarát, strýko sa dá povedať, môj mami brat, to je jedno. Alex, môj kameraman. A ideme tú Zvonkohru. On bude hovoriť do zvončeka. Dobrý deň. No, on bude hovoriť do zvončeka. A všetko. Ideme na to. Takže ideme, počkajte. Vypnem svetlo, počkaj. Ešte nezvoň. Nie, tak ty si debil. Ja som si vyflačil. Ty si fakt? Počkaj. Zazvonil si? Len tu. Nikto. Zatiaľ to stopneme. Pokazali zvonček. Tak. Dobre, tam ideme. Ale idú taký tipsy, takže máš nejakú zlaté? Dobre. Spýtaj sa, že kde je ulica hlboká. Dobre. Alebo nie, kde je pizza, pizza. Nie. Hlboká. Že kde je ulica hlboká, lebo tam ideme ku kamarátovi na prespávačku. Koho stopneme? Koho vyberáš? A iba jedného. Čakajme tu. Bežíme dole. Ticho. Poďme ku kamarátovi na prespávačku. Haló? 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 Ako stopínam. Počkajte. Ale na tohto nie. Počkaj, na tohto nie. Hovor, že ideme ku kamarátovi na prespávačku, okej? No dobre, poď. Ani na toto je... Daj takú ženu. Dobre, ticho. Prosím, Dobrý deň, neviete náhodou, kde je hlboká? hlboká je tuto, keď pôjdete pod garáž do rovna, vráťte sa, tuto kúštik dole nižšie pod náš barák a keď prejdete rovno aj cez hrísko, tak tam hneď keď prejdete na tú cestu, to je hlboká. Aha, dobre. No. A budete žrať hovno. Dobre. Dobre, Martin ide von. Poďme. Pojďte rovno. Dobre, stopíname vás. Ďalšia zvonkohra. Dobre, ideme tu. Jau, jebáte. Ja som sa nekúkal.
Ja som to ešte natočil. Zavolať na pivo. Nie, kde je sršeň? Sršeň zmizol. Tuto. Patrik. Piatrík. Sršeň zmizol. Sršeň zmizol. Auto. Vidí. Pýtam sa, že sme chceli vidieť video. No, dobre, nechaj tak. Ale máme vyššie. Takže ideme tuto. Keď posvietime. Už nám jedna typka zdvihla na tých modrých značkách. No hej, videli ste. No teraz to nevidno, bo tam je. Nie, skrývajú to bolo preč. No hej, vidíte. Tu ideme. Vypneme zatiaľ blesk, aby bolo vidno. Budete aj tak troška vidieť. Ale máme dobrý telefón celkom. Alex. Pýtaj sa na tú hubu. No nie, pizza. Nie, na jeho boku. Na jeho boku. Idem prístavu. Na jeho boku, okej? Okay? Pozor. Pomalila. Ticho. Zvoň. Tu nebýva ona. Tu nebýva môjho toho takého človeka na mašine. Ticho. Nie, ja som slepý. Bagov, aha, ja som počul pakov. Dobrý deň, tu je pizza, zásielka pici. Je toto ulica Hlboká? Nie. Aha, tak vedeli by ste mi poradiť, kde je Hlboká? Na hlavnú cestu, tam je obchod. Aha, dobre, skúsim pohľadať. Ďakujem. A povedal som sa, nie pizza kebab. Tač mal. Mám pomienil kebab. Pozorte. Takže, toto bolo na dnešné video všetko a vidíme sa u ďalšieho videa.